Danielovi došla trpezlivosť a zároveň si Daniel spočítal, že keďže je už 17.06, že je najlepšie ísť variť. Okrem toho je teplo, pálava, tak som si našiel tam kúsok od toho miesta, ako som stále oddychoval, tak som si našiel takýto plac. Ľudia, takýto plac. Môžem si tu sadnúť, tam môžem variť na tej hline. Je tu kopec suchého dreva, vodu mám. Keď ma nikto dneska nezoberie, tu môžem spať a dokonca mám pocit, že tu pri tej ceste som od nej, ja neviem koľko, 30 metrov, 50, že tu je väčší kľud ako tam, kde som spal, tam niekde, tých oných pol kilometra odtiaľ tu, tam to ešte viacej hulakalo tam, ja neviem. Tu je rovina, keď tak by som si šiel vodu nabrať na večer, znova do toho potoka, na ráno by som mal kopec vody, hotovo, vybavené a aj zajtra je deň, alebo no však uvidím, plánujem sa najesť a typujem, že tak okolo 7. Po 8. sa tam môžem postaviť, kľudne tam môžem stáť do 9. alebo po prípade sa odviezť niekým do 9. 10. večera. Aj tak som neskoro zaspal, aj tak pôjdem neskoro spať. Ale hlavne som vám to chcel ukázať takto, ako to tu vyzerá. S tým, že batoh si dám tam, na to svetlé miesto. A nech sa nabíja, kým sa dá, nech sa nabíja. A Daniel sa ide dočasne utáboriť, hýbaj, kvôrnik šupa, hýbaj, nie, prečo, no lebo, hotovo, neviem prečo, dneska mám depku, vážne, seriózne mám depku dneska, neľúbi sa mi to. Dobre, a ďalej. Dobré ráno. Ježiš, keby to náhod nebolo počuť, tak to bol ďateľ, čo zaťukal. Preto som do srandy povedal ďalej. Dobré ráno. Je ráno. 25. dňa výletu. Do piče vyjebanej, skurvenej. To zas bola noc. To zas bola noc do piče. Zaspal som o pol druhej. Kurva, o pol druhej som zaspal. Zas som nemohol spať. A pre informácia, len pre istotu, tú kávu do piče najebaný, skurvený komár, vyjebaný, skurvený do piče. Non-stop, ja som retard non-stop a tie komáre žerú non-stop. Deň, noc, v kuse komáre, v kuse, deň, noc, v kuse. Tú kávu som mimochodom vypil o 4 po obede, takže to z kávy nebolo. Som na tom mieste, ako som ukazoval, že asi tu budem spať. Čo tam je to ohnisko vzadu? A ozaj je 8 hodín už, 8.18. Som si dal budíka na pol šiestu, ale to bolo bez šance. O šiestej som bol hore, potom reku Daniel stávaj. Zrazu bolo 7, som otvoril oči, reku Daniel stávaj. Potom som otvoril oči a už je 8. Do piče tam, do piče. Neznášam to, keď nemôžem takto spávať do piče, potom dospávam. Ach, do piče. Kurva, do piče tam. A večer tu bol húrhaj ešte do piči. Auta tu jazdili s tými onými výfukmi, čo to je počuť na 100 km. Každému tu muzika vyhrávala v tom aute. Do piče tam. Mačka ma sem prišla pozrieť, ale nie tá, čo bola na streame. Ale taká žltá mačička. Ale tá nebola kamarátska. Tá si ma len omrkla a išla preč. Ach, do piči. Ja neviem, dneska rozmýšľam. Sa tam vyskúšam postaviť ešte, ale na hodinu, keď tam bude tieň. A potom pôjdem rovno k vode, serem na to do piči. Ja sa tam nebudem pražiť. Dneska má byť zase úpek. Mráčika není na oblohe, slnko svieti. A potom buď sa sem vrátim, alebo skúsim nejaké iné miesto. Včera, keď som tam stál ešte 2 hodiny, tak mi zastavilo 5 ľudí. Všetci 5 sa ma spýtali, alebo respektíve všetci 5 sa mi ponúkli, že idú iba do 12 km odtiaľto vzdialenej obce. Všetci 5 mi povedali, že idú len tam. Prisiam Bohu, keď tam budem dneska stáť. Zastaví mi niekto a povie mi, že ide do tej obce, tak tam pôjdem. Seriem už na to.
Okrem toho zastavil mi taký starší pán a to bol pravdepodobne gej. To bol pravdepodobne gej. Ten, ak ma zbadal, ten hneď brzdil. To očka mu svietili. No a reko, ne. A ten bol prvý. A potom ďalší a ďalší a... Kurva, keby boli išli aspoň 50 km, ale to je hovorím, to je 12 km podľa mapy. A tam už by som musel stať na benzínke. Tam není také dobré miesto, jak tu. No nič, stačí, Daniel. Stávaj. Ach, jaj. Ach, jaj. Postavil som sa tam na to miesto. Stál som asi 5 minút. Zastavilo mi hneď auto, tak super. A hneď na mňa vyvalil, že aj on ide do tej ďalšej dediny, tých 12 km. Tak som si ducho povedal, no keď som všetko 5 odmietol, tak dneska s tým 6 sem pôjdem. A možno sa aj dobre stalo, pretože je pol jednej a ja mám na pláne, je to asi necelé 2 km k tej rieke, alebo jazero. Mal som si dať ten mikrofón externý, sorry. Asi 2 km k tomu jazeru. A tým pádom je slnečno, takže umyjem sa, operiem si veci, dám si nejakú skoršiu večeru a potom jednoducho sa pôjdem postaviť na večer stopovať, pretože dobre viem, že zaspím ale o jednej, takže kľudne môžem byť do večera hore a možno budem mať šťastie, uvidím. A treba využiť to, že je slnečno, že tu je dostupná voda, že nemusím ísť nejaké ďalšie 4 km a taký je plán. Podľa mapy by tam mala byť nejaká rozhľadňa, močiare. Tak som zvedavý, či vôbec nájdem nejaké vhodné miesto. Uvidím. A takto sa tu pasú kravičky. Mimochodom je to tu označené ako prírodná rezervácia. No čo moje? Dajte mliečka, dal by som si ti bol také skvasené mlieko, wow. No dobre. Ako by povedal Jeffy boy, let's go. To švédske značenie tej červenej značky ma úplne fascinuje. Ale úplne ma fascinuje, to ako toto je unikát. Kamaráde, to je unikát. Čo ti jebe? Červená značka viedla od benzínky a sem. Tam v tej obci žiadna značka. Až keď som vstúpil do prídoly, som začal vidieť prvé značky. No katastrofa. A ja sa idem sťažovať na slovenské značenie, že je zlé. To paroma. Daniel, váš slová.
Nakoniec to spravím tak, že vleziem do vody niekde sem, uperiem si veci, aj keď teda už mraky prichádzajú, bohužiaľ. Vylezem z vody, spravím si kávu, možno si respektíve nachystám si ju dopredu. Nie, člnkovať sa nepôjdem. Tu si vytvorím bezpečné miesto potom na drievkáč. A štýlom napríklad, že pooblievam okolie a aj ten spodok pod tým drievkáčom, viete, lebo už to je suché, toto všade to je brezové, potom mokrou trávou, potom zelenou trávou je suchá tráva, tu sú suché listy, tak vytvorím hodne bezpečné miesto, hovorím, odrabiem to na hlinu, najprv to pooblievam, aj okolie pooblievam, urobím to taký hodne veľký plac, samozrejme budem musieť najprv nájsť rovné miesto a potom teda si to nejako robím večeru a dúfam, že o nejaké 7 bude stať a stopovať. Tentokrát som ich vypral, ale total brutál, som spokojný. Som veľce, veľce spokojný, to je neskutočné. Jako dal som si záležať, naozaj som ich pral poctivo, že som ich aj v rukách aj nemôžem vám to ukázať, lebo vidím, keď držím telefón, tu je mikrofón. Som ich aj prepieral medzi rukami, aj tak medzi sebou, že látku o látku som trajal. No viete čo, myslím, ručné pranie. Samozrejme účinnejšie je to, keď to stláčate neustále a napíja sa to vodou a znova to stláčate, to je účinnejšie ako to trenie. Ale to je veľce náročné na zapestie, ja také silné zapestie nemám. Keď si pozriete tu na spodu, kde sú není také moc zadrbané, tak vyzerajú celkom ako spráčky. Ešte to čierne, to by pravdepodobne vďaka teplej vode a praciemu prášku bolo o mnoho lepšie. Blúza je fantasticky opratá, trenky mám opraté, obal na telefón mám opratý, powerbanku nabitú na 96%, takže ja som dneska veľce spokojný. Ešte 6 hodín tipujem, že najneskôr od 7 budem že tipovať. Najneskôr od 7 budem stopovať a najedený som, kávu mám vypitú, čaj dopíjam, je to celkom ticho, až na to, že hit to poradne, Daniel. Až na to, že je tam nejaká zábava dedinská, alebo neviem, čo tam bolo, tam hulakal niečo po švédsky do megafónu alebo do rozhlasu. A to trvalo asi hodinu. Okrem toho, fakt kľud, nikde nikoho, ani živej duše to nebolo. Som spokojný. A dokonca som si aj oddychol, aj som si zaplával. Takže aj vody mám. Takže keď sa zadarí, dneska sa kľudne môžem do 11. do 12. v noci viesť. Alebo tam stáť. Toto je niečo, čo tu vo Švédsku vydávam dosť často. A vôbec, ale vôbec sa mi to nepáči. Jednoducho, že šklubujú tú brezovú kôru z tej brezy, odtrhnú všetko. Chudiatko, stromček. A naozaj je to tu veľmi, veľmi časté. Tam ďalší. Pritom dá sa aj zo živej brezy zobrať tak, aby ste jej neublížili, lenže to z nej odtrhnete len takéto šupoliatka, takéto maličké kúsky, ale po prípade aj dlhšie, ale ja si myslím, že tá breza toto je pre ňu o mnoho jednoduchšie. A takéto vám bohaté stačia aj cez zimu, aj keď je vlhko, mokro, natrháte toho viacej, hotovo. A myslím si, že toto je pre tú brezu oveľa, oveľa jednoduchšie ako takto. Preto ja sa vždy snažím nájsť brezu, ktorá je buď suchá, alebo na zemi suchá, respektíve vyvrátená, ktorá už nežije. A z nej si potom zoberiem, hajajaj. Ďalšia praktická ukážka, že aj na tých živých brezách je živá, ešte raz si prečo to skontrolujem. Dobre, je živá. Dá sa nájsť aj živá breza, v ktorej si odoberiete úplne fantasticky, pozrite sa. Ja viem, nie je to také jednoduché, nie je to všade taká breza, ale tak prečo ten strom pre Boha takto týrať? Ja to nechápem. A ešte rozmýšľam, že asi som urobil blbosť, že som im tam nechal na tie útulni. Čo je toto mi, prosím vás, povedzte. Nie sú to moje chrchlance, moje sliny, to rozhodne nie sú. To je od slimáku alebo od čoho pre Boha. Rozmýšľam, že tí Švedi, oni veľmi dobre poznajú brezovú kôru a založenie ohňa pomocou brezovej kôry. Tak asi som tam ten pevný podpalovač nechal zbytočne, mám taký pocit.
A zás ten pocit, keď chceš zapnúť nahrávanie a prepneš oné medzi prednou a zadnou kamerou, no neliečené celkom. Zastavil mi zase taký milý párik, opäť to boli čierni, ale v tom zmysle, že boli zo Sýrie. Čiže opäť mi pomohli pravdepodobne moslimovia, opäť mi pomohli ľudia, ktorí jednoducho nie sú, ja neviem, originál Švedi, alebo ako by som povedal. Veľmi boli ochotní s tým, že vravili mi, že bývajú tam v tej obci. Teda, že môžu ma zaviesť napríklad na benzínku alebo tak, tak som poctivo pozeral do map a zistil som, že tuto na tej výpadovke je také, čo ja viem, odpočívadlo, alebo čo to je, ale skôr nejaké odstavné, tu sa odbučí, nejak závod, tu je ťažba dreva. A okrem toho som sa posunul za tú obec, pretože tam je ďalšia taká žltou značená, čiže pravdepodobne nejaká hlavnejšia cesta, ktorá sa napája na túto a ide to smerom na sever. Takže toto miesto bude pre mňa výhodnejšie, pretože od tej obce ďalších 60 km jednoducho není nič. Iba jednu osadu som videl na mape, to som išiel detailne zväčšené a išiel som mapu dať radom. Takže preto vlastne všetci ma brali len do tej obce, že ďalej nešli. Tak mi trklo, že vlastne ja sa musím postaviť niekde za tú obec, aby tí, čo idú na sever, aby ma mohli zobrať. Lenže vidím, že stojím tu a tu, žiadna premávka. Tak pravdepodobne budem spať niekde tu v lese za mnou. Ale hovorím, počítam, že dneska zaspím zase o jednej. Takže kľudne a môžem dneska do 11. cestovať. Ozaj, darovali mi takúto kávu, Starbucks. Ozaj, fakt, naozaj, tá Starbucks je výborná. 100 raz je lepšia, 1000 je najlepšia a naozaj je najlepšia. Nie, jak tá z toho McDonaldu, to bola katastrofa. A tá, ale predpokladám, že táto bude pravdepodobne chemická, čiže... Kto to prečíta? Fúka, Daniel, mal si mať mikrofón po švédsky, potom nevieme ako, potom po grécky, alebo čo to je. Ale dobrá bude. Ďakujem. Bohu, prisahám, tu nič nejazdí. Jedno auto prešlo okolo, čo som natáčal pred chvíľočkou. Prešlo pár desiatok sekúnd, iba som si tú kávu neotvoril, dal som na slamku a potom mi trklo takú dánie, až koštovka na video treba okomentovať. Dobrá je. Bolt espresso creamy milk. Daniel, hlavne si to nerozlej. Dobrá je, naozaj dobrá. No ty vole. Je pol tretej, kurník šopa. A ja som sa viezol, až musím si nájsť teraz nejaké hodné miesto. A na tomto odpočívadle. Kurva, to je rosa. Kurva, rád, že by som sa jebol sem, ale... Je tu ono, príliš veľa kamiónov a ľudí a skúsim sa volať karita, kde to a niekde zálezť do piče tam alebo tam, neviem. Dobré ráno, je ráno, je 8 hodín ráno, zaspal som asi o 3 alebo tak. Komárov tu je požehnanie, ale požehnanie. Sme pri meste Umea. Dobre si pamätám, asi. S tým, že ten vodič bol takisto už unavený, tak sme nepokračovali ďalej. On tej dodávke v podstate mal miesto len pre jedného a možno aj nemal, ale ja som nemal chuť s ním stráviť noc. Najradšej spím sám, takže... A tak som si odbehol len do takéhoto super hustého brezového hajka vedľa tej benzínky. A že som chcel natočiť, že koľko je tu tých komárov, že jak to tu všetko lieta. Hybaj. Kari ste pane, au, koľko to.
a to ešte není akože celkom severne. Ďalšia vec je, že chcem sa najesť, aspoň koľko toľko v kľude, chcem si piť čaj. Na to, v akom som stave, chýbaj, na to, v akom som stave, si myslím, že by som si tú kávu zaslúžil. Lenže rozložiť drievka, založiť oheň, zovrieť vodu do termosky, zovrieť vodu na kávu, potom to všetko ešte nechať vychladnúť a no to je 3/4 hodina. Otázkou je, on mi povedal, že on ma nájde. Reku, do piči, som unavený, sorry. Reku, ráno si napíšeme alebo zavoláme, že on si ma nájde. No, prvom rade mi to pripadalo ako, že štýlom, že pôjde prečo, vysierie sa na mňa. Paradoxne, predtým si ma odfotil. A to možno aj z toho dôvodu, že... Totiž to ja som šoféroval. Asi hodinu a pol som šoféroval. A ono sú tu aj na rýchlosť, no radar na rýchlosť. A je možné, že jeden som prehliadol. To znamená, že tam, kde bol radar, som išiel, dajme tomu, 70. Ten radar s kamerou. Tam som na to úplne extrémne strehol. A tam, kde radar s kamerou nebol, a bola tam, dajme tomu, poviem príklad, bola tam 80, tak je možné, že mi ušla noha sem tam na nejakých 82, 85. Čiže tam som až taký veľký pozor na to nedával. Poviem to úplne otvorene, vážne. To sa nedá, aby ste celou cestou ozaj striehli, že aby ste išli, ja neviem. No, to je nereálne, to vám noha uteče na tom plyne. Stačí, že len otvárate okienko alebo tak. A myslím, že v tom čase som akurát išiel otvárať okno alebo niečo také. On sa ma pýta, že nebol tam radar? Reku, ja neviem. Tak možno si mu odfotil z toho dôvodu, že až by mu prišla pokuta. A po prípade tam bola moja fotka z toho radaru, tak ja neviem proste. Som z neho trošku nervózny. Takže kurva lich je do piče tam vyjebanej skurej. Takže fakt som zvedavý, či ma to nenechá. A čo som rozmýšľal, že keď chcem kávu, ako stalo tam veľa kamionov, to je také väčšie odpočívadlo, ako poprosiť nejakého kamionistu, ale zas vystihnúť niekoho, kto bude práve hore, zároveň musí byť ochotný, viete, to, čo si neurobíte sami, to nemáte. Ach, chybaj, kurva. A tuto, pritom mesto Umeja, to není nejak, že severne. No, to už dosť severné, ale ste videli, o troch noci tu bolo úplne také svetlo, keď u nás je zamračené cez deň, cez leto. To je úplne biedná premávka. Ty vole, to je úplne biedná premávka. Však chvála Bohu, aspoň sa mi lepšie spalo, no ale, akože, wow. Dobre, ešte vám ukážem ten hustý lesík tam z druhej strany, lebo na tej prednej kamere. A, je to vidno. Ale za to tam, na tú zadnú kameru, tam vzadu, ja keď som prišiel z toho odpočívadla, hýbaj do piči, kurva. A zbadal som toto, ako do piči Daniel, toto kde chce spať. Tak som one, u ďalších možno, ale 100 metrov vyššie, našiel takýto troška plat, že tu ležím. No nie, čo som ukázal, som unavený, sorry. A život vyriešil, vesmír vyriešil, Boh vyriešil moju dilemu za mňa. Ten šialený vodič odišiel bezo mňa, prosím pekne. Takže ja som ani nemal na pláne s ním pokračovať, ale aspoň som musel povedať, že teda, že nejdem s ním. Ale keď som sem prišiel na odpočívadlo, tak už to nebolo. No chvála Pánu Bohu. O to vám ešte porozprávam. Zdal sa mi podozrivý a som rád, že to dopadlo takto. A teraz mám plány odtiaľto. Kúsok more, tak idem rovno tam a tam sa nažerem v kľude. Tuto síce som na odpočívadlo, sedím na lavičke, ale bolí ma riť z toho nekonečného sedenia v tom aute. Takže idem k moru a tam sa naraňajkujem. Ale zdá sa, že Daniel má ďalší problém, pretože more je síce asi tak 50 metrov odo mňa naľavo,
ale tam sú všetko bažiny, močiar, tam vidím, ako tam rastie rákosie. Teraz som prechádzal cez most, cez rieku. Keď som sa tam pozrel, tak tam ešte vyrastala zmora, ešte vyrastali trstina. Trstie. A teraz rozmýšľam, aký to bol jebnutý nápad, ak sa mi tej chorej hlave ukázalo, že ako ja budem raňajkovať na pláži, pri mori, pekne na piesočku. No chorá hlava zas. Ach, do piče, tak už teraz si nájsť nejaké rozumné miesto. No rozumné miesto znamená, že bude musieť byť na slnku, lebo ako náhle som troška stieni, hneď sú na mne komáre. Takže a na slnku je úpek, jak kokot zase. Kurva, chorá hlava, do piče. Ach, hádam sa mi to podarí nejako priateľne vyriešiť. Kurva, aj tak sa musím hýbať cez túto pohybanú džunglu skurvenú. A som ešte vyplašil nejaké zvieratko. A tam to nebol medveď. Do piče. Tu ostne trčia jak kokot. Idiotu chceli ísť bosí, pravda. Ach, to nemá období. Do piče. Tam, kde bolo dobré miesto pri tej riečke, tam akurát bol karavan odstavený. Teraz som si urobil drobnú pauzu. Kurva, aha. Teraz som si urobil drobnú pauzu. Ten karavan zatiaľ odišiel. Už som fakt zvažoval, že tam vrátim. Ale keď jeden na to chcem ísť k moru. Do piči vyjebanej skurvenej. Ešte bol ako bačarinu tu natrafím do piče. Koko piča do piče, kde ma to chorá hlava zase posiela. Krista tam. Do piče. Som fakt nasraný, kurva. Unavený som, málo som spal do piče, do tretej som bol hore jak kokot. Jasne, to bude bačorina, teď ja to asi ťažko prejdem. Do piči. Kokot. Och, zlaté Slovensko, no jasne. Kurva! Zas to musím obísť do piči. Pravdepodobne potom spadnú to stromy, to prejdem, lebo... Kurva, fix! Kurva! Našťastie po žiadnom... Stromy som nemusel ísť, ale... Koľko? Pár desiatok metrov je more. Však tam prídem za hodinu, kurva! Ach... Áno, Daniel, toto je tá tvoja piesočnatá pláž z tej halucinácie. To je ona. Do piče. Ale more. Popravde ešte ma zaujímalo, čo je toto za rastlinu. Ale prvé, čo spravím, pôjdem do vody, lebo je mi teplo jak kokot. I 10 hodín to bude úplne dneska. Kokot, čak už dneska som už nahodil 3,5 km zas. Do piče. Ešte chcem nájsť nejaké miestočko, kde by som si sadol, alebo tak. A Daniel, piesok, pláž, čo sa ti neľúbi? Prístup k vode, aha. A ešte som aj nespokojný. Fuj, hádam si to aj sadnem, keď sa nejaký plac urobím. A konečne sa môžem naranejkovať do piče. No určite to bude s pitnou vodou, no to bude problém, do reky. Zas budem musieť vymyslieť nejaký plán. Sorry za ten zvuk, pretože momentálne mi to neumožňuje ísť do tej vody s mikrofónom. Ako bonus sú tu ešte ovady. A ovada nezabijete len jak komára. To musíte poriadne drbnúť, kurva. Lebo on dá pokoj, až keď ho zabijete. Vodička. Ja, aj toto je ono. Ale ako celkom chladná. Ale mám pocit, že táto voda by mohla byť zmiešaninou morskej a pitnej. Daniel vyskúša. Ty pičové, to je pitná voda. Ale podľa mapy som naozaj na mori. Toto čo má nejaké hľuzy, nie je to cesnák, alebo bohvie čo to je. Dalo by sa to jesť. Aha, že to nevyťahnem. Kurva. No ja zviem. Ty kokso. Ale to som nepočítal, že... Komár, vyjebaný, skurvený, ale mám nervy dneska už. Ešte mi povedz si, pokiaľ do tej vody pôjdem, aby som sa vôbec troška namočil.
naozaj to je podľa mapy more, ale pravdepodobne to je to spôsobené tým, že sa tu vlievajú veľké rieky. No neviem, v tomto sa naozaj nevyznám. A sorry, zas fúka, jebem na to, odložím telefón, idem sa schladiť. Alebo schladím sa aj s telefónom. Oh, bože môj. No, ty kokso. Mám pocit, že tam cítim troška soli, ale...